Radikál MRS. To, čo je teraz, nebolo vždy. Nič by som nemal, keby neboli sny. Keby som počúval zlodejov snov, bol by som omylom pod veľkou tmou. Tí chudáci dúfali, že to vzdám, no ja troposférou letím ako Air Force One, ako Messerschmitt, ako Ilyushin. Každú nenávisť svoj prospekt využij. Chceli ma otráviť, popraviť, tak trochu potrápiť, spomaliť, odstrániť, no všetko posrali. Zabudli somári, že patrí medzi potkany, čo prešli hovnami, stokami ako